Takže čaute, s Lilkou sme boli v DMK nakúpiť pár vecí a kúpili sme si toto. A dneska tu na kameru vyskúšame, je to príchuť červená rozberie malina. Takže, podrž to. Skúsiš to otvoriť ty, či ja? Ja. Povedz zatiaľ do kamery, skade poznáš Prime? Prime poznám z TikToku. No, môžeš mať prvá. Dobrý. Strašne sladké mi to príde. Nie. Ale vieš čo, z tých, čo ja som vyskúšal, tak to bolo zatiaľ najlepšie. Toto? Od 1 do 10, ako by si to hodnotila? Je to moc sladké. Tak 3/8. Ty? 6. Takže lúčime sa s vami. Isto by som vám doporučil, keď už si chcete kúpiť nejaký Prime, tak tento je fakt, že dobrý. Z tých, čo som mal ja. Takže majte sa.